Rud. Ak niekomu naozaj chýba kritické myslenie, tak si to ty. Pretože ty si sa nás tu snažila 2 minúty presvedčiť o tom, že nejaká Aspésia bola zámerne vymazaná z histórie, aby muži utajili ženskú nadradenosť, tak zámerne vymazali Aspésiu z histórie, ale nechali tam Kleopatru, nechali tam Johanku z Arku, nechali tam Máriu Teréziu, dokonca, Rud, tá tvoja cirkev, ktorá podľa teba sa snaží vymazať všetky ženy z histórie, tak povedz mi, že kto je druhý najdôležitejší človek v katolíckej viere, Rud? Nie je to náhodou Panna Mária? Nie je to náhodou žena? Tá prečo nebola vymazaná? Kleopatra prečo nebola vymazaná? Keď je takýto plán sa zbaviť všetkých tých významných žien, tak tieto akože prečo ostali? Keď tá cirkev mala vyslovene moc istú dobu nad všetkými knížkami a celou históriou a vládli v celej Európe. Tak prečo po týchto niektorých ženách ostalo tak strašne veľa všelijakých spisov a knížiek a malieb a neviem čoho všetkého? Prečo aj toto nespálili?